16-ročný plavec Viktor Kemeň je náš najmladší paralympionik. Narodil sa bez oboch rúk, za to pevnej vôle a sebavedomia dostal požehnanie. Ja som individualista, ja verím sám sebe. Akože verím, že to, čo chcem, dosiahnem. Plavec Viktor bol dnes medzi 33 zdravotne znevýhodnenými športovcami, ktorí nás odchádzajú reprezentovať na paralympijské hry do Londýna. Na úrade vlády im premiér odovzdával menovacie dekréty. Keď prišiel na rad Viktor, nepremiér, mladík trval na geste priateľstva, tak ako to robí aj v iných situáciách. Ukázalo sa, že hoci žijú ľudia s postihom medzi nami, nie vždy vieme, ako sa v takej situácii zachovať. Okamžite zareagovať nevedel ani premiér, bol zjavne v rozpakoch, no po chvíli sa celá situácia skončila potleskom všetkých paralympionikov. Priznám sa, že ma veľmi prekvapil, pretože najskôr som si myslel, že má nejaký spôsob, ako si prebere dekret. Ale on mi povedal, že ja vám podávam tú nohu. Tak tedy som pochopil, že v podstate mi podáva namiesto ruky nohu a je to veľmi silný zážitok. Naši paralympionici odchádzajú do Londýna poprvýkrát so sľubom, že za medaily by mali dostať rovnaké čiastky ako zdraví športovci. Z Pekingu ich pred 4 rokmi domov priniesli 6, z toho 2 zlaté. Paralympijské hry sa vracajú do Londýna, do svojej kolisky. Paralympijské hry sa začínajú 29. augusta. Rado Igas, televízia Markíza.